sebe dusíš nenávisť, pocity, poznám ich. Dal by si všetko len za jeden okamih. Zbytočne premarníš krátke chvíle, nič nestratíš. Tak prosím prepač mi, áno prepačím, veď vôbec nič nestratím, o tom sa ani nebavím. Život je dosť krátky na zbytočné rozprávky. Je pekná obloha a ešte krajšie mraky. Riešiť veci ako je minulosť, vždycky to bolo aj bude úbohosť. Treba vedieť kedy dosť, užívať si prítomnosť. Neriešiť čo bude, to už je budúcnosť. A ja stále nemám dosť. Možno to je preto, že celkom to bolelo, ale niečo vo mne zostalo, preto stále nemám dosť. Už iba dobre, vetrpenia stačilo. Čo bolo, to nie je podstatne. Chcem sa mať dobre stále, asi je to len o hlave. Asi tak treba rozmýšľať a nielen z dobrým počítať, lebo nie je to ako v rozprávkach. Že zrúti sa ti svet a ty ho znova poskladáš. Veľakrát spadneš, no dôležité je vstať, vo všetko pekne hľadať. Vždy dobrá nálada, vedieť ako na to má rada. A takej to dávať, peniaze zarábať, veď boss sa postará, aby nám bolo fajn. Mne všetko bolo stále ľahké, boli chvíle, kedy si chcel ísť naspäť. Hlavne nenapadne, všetko ťa časom dostane. Keď budeš prehliadať svoje chyby, stratíš sa. Pred svojim svedomím sa len tak neschováš, iba to odkladaš, no raz to chytí ťa. Dvakrát horšie budú depresie a ne nové Porsche. No tak už poďme tam, kde je